Dnes jeden z troch súťažiacich presadí aspoň 5 krát. Tým prvým je Richard Líška, ktorý už zahájil svoje pokusy. Zatiaľ presný nebol, ale teraz tu máme prvý gólový pokus. A jeho prvý pokus, ktorý šiel len tesne nad. Bolo to vôbec márne. Toto už je gól. Zatiaľ 20 eur pre Michala Orgoníka. Tomáš Kľúčik, jeho prvý pokus mal dobrú výšku, ale zlý smer. Zatiaľ teda bez gólu. Ani piatý pokus nekončí tam, kde má.